Dnes sme pripravili pre Zuzanku anticelulitidnú masáž s termoregulačným krémom. Podstata účinku masáže je založená na vplyve chladu a tepla. Táto choroba spojivového tkaniva, lipohypertrofia, ľudovo nazvaná celulitída, má 3 vývinové stupne, ktoré by som tuto na obrázku aj chcela ukázať. Prvý stupeň celulitídy je mierna celulitída, ktorá je väčšinou bezbolestná, neviditeľná, ale pri štípacom teste sa objavia malé hrbolčeky, podobajúce sa pomarančovej kôre. Druhý stupeň celulitídy je stredná celulitída, ktorá je už viditeľná pri chôdzi aj v stoji. Väčšinou je už bolestivá a objavuje sa to hlavne na stehnách, na zadku a na horných končatinách, na rukách. Tretí stupeň je veľmi závažný stupeň celulitídy. Pokožka je ochabnutá, mäkká, rosolovitá, v niektorých prípadoch aj huspeninová, veľmi zle prekrvená. Postihnuté miesta sú veľmi citlivé na dotyk. Celkovú regeneráciu pokožky bohužiaľ vo väčšine prípadov nevieme dosiahnuť, lebo nevieme zmeniť gény, bunky a stavbu nášho tela, ale s pravidelnými masážami, s anticelulitidnými sa dá dosiahnuť značné zlepšenie. Samozrejme, nesmieme zabudnúť na dostatočný pohyb, pitný režim a nevyhnutná je aj sebadisciplína a vytrvalosť a trpezlivosť. Na anticelulitidnú masáž používame termoregulačné krémy. Tieto krémy, čo my budeme používať, sú miešané. Na trhu je široký sortiment týchto výrobkov. Najhlavnejšia zložka v týchto krémoch je kofeín, meta, eukalypt, mentol a výťažky z morských rias. Tieto krémy obsahujú kakao a čili, potom víno a škoricu a bylinkový gel. Aktívne termoregulačné zložky obsahujú a máme dobrú správu aj pre tehulky a dojčiace mamičky. Oni nemôžu používať hyperemický krém, ale pre nich je špeciálny olejček, bioolejček na elimináciu celulitídy a je veľmi vhodný aj na prevenciu. Na Zuzanku budeme aplikovať termoregulačný krém miešaný kakao a čili. Zuzanka bude cítiť po nanesení krému v hĺbších vrstvách pocit chladu a keď je dostatočne dobre funguje lymfatický systém, pokožka by sa jej mala silno začervenať, čo zmizne po hodinke a na povrchu pokožky by mala cítiť teplo.
Anticelulitidnú masáž a termoregulačné krémy nesmieme používať pri chorobách epilepsia, sklerózis multiplex, nádorové ochorenia, dlhodobo vysoký krvný tlak, silné menštruačné stavy a pri celkovom zhoršení zdravotného stavu pri alergických reakciách. Takže, milé dámy, ako vidíte, možnosti na liečenie celulitídy nie sú beznádejné. So správnou životosprávou, s pravidelnými anticelulitidnými masážami, vytrvalosťou, hlavne trpezlivosťou, môžeme dosiahnuť značné výsledky a znovu sa môžu nosiť dávno nenosené kusy oblečenia.